Talent, úspechy, ocenenia. To boli ústredné témy školského podujatia, ktorým si základná škola na Bernolákovej spríjemnila jeden z posledných dní končiaceho sa školského roka. Rodičovské združenie a riaditeľstvo školy pripravili pre žiakov 23. júna v Bastióne pri Zámockej vinárni atraktívny program. Hlavnými aktérmi boli členovia profesionálnej tanečnej skupiny Old School Brothers, ktorú mnohí poznajú ako víťaza súťaže Slovensko má talent. Na pódiu sa striedali originálne tanečné vystúpenia v obľúbených štýloch mladej generácie, najmä hip-hop či breakdance. Keďže skupina sa intenzívne venuje aj mladým talentom vo vlastnej tanečnej škole, deťom sa predviedli aj ich talentovaní rovesníci. Holícki žiaci sa však nedali zahambiť a rovnako sa prezentovali tanečným vystúpením, ktoré si pripravili špeciálne pre túto príležitosť. V ďalšej časti programu sa konalo slávnostné udeľovanie ocenení žiakom, ktorí školu v uplynulom roku úspešne reprezentovali vo vedomostných, športových a umeleckých súťažiach, predmetových olympiádach a iných prezentáciách svojich vedomostí či zručností. Na pódiu sa vystriedalo vyše 50 šikovných žiakov, ktorí si z rúk riaditeľky školy Renáty Studeničovej prevzali vecné ocenenia. Mnohí z nich boli úspešní aj vo viacerých aktivitách. Škola je na týchto žiakov hrdá, sú pýchou svojich rodičov a učiteľov i pozitívnym príkladom pre ostatných. Zostáva veriť, že v nadchádzajúcom roku sa bude škola opäť tešiť z podobných úspechov a tvorivých výkonov svojich žiakov.